Ahoj, mám tu chlapčenský model topanočiek DD Step, ktorý má na sebe obrázok Monster Trucku. Je to čerstvo vytiahnuté z krabice a takto parádne sa to vie tá farba na slniečku zvýrazniť. Takže tá farba reaguje na slniečko. Ona je po vybratí alebo v tieni, je taká blečia to autičko a na slniečku vie byť tá farba skoro až červená, výrazná žltá, výraznejšia modrá. Poďme si ale niečo povedať o tomto modeli. Topanočka je na podrážke 0,66. Radí sa k alternatíve obuví. Topanočky sú široké v oblasti prstov, sú mäkulinké, ale za pätou má dieťatko opätok, nedá sa stisnúť tá topanočka, nie je mäkučka a takisto pod pätou je vystúženie. DD Step vyrába kožené topánky, takže zvršok je kožený. Je k podrážke prišitý, ale aj čiastočne prilepený, aj keď je toho lepidla použitého menej. Topánky sa zapínajú na dva suché zipsy. Vo vnútri topánok je stielka, ktorá je vyberateľná. Je tvarovaná v oblasti klenby, trošku vyvýšená aj pod petičkou. A na vrchu stielky je použitá pol milimetrová až milimetrová vrstva kože, inak je tá stielka z takého penového materiálu. Takže takto a na topánke je teda aplikácia alebo obrázok Monster Trucku. Keďže svieti slniečko, tak ten Monster Truck je takýto vyfarbený.